Neninčania, nezbedníci, nezbedníci. Te ma megetted? Nem kell neked adni? Nem szeretnéd, ezt nem szeretnék kell megedni, ugye? Nyugodtan igen, mindenki fogja látni, hogy is meg ide. Nagyon érdekes. Több 100 000 ember fogja ezt nézni. Zamávate posledné ráno do televízora. Chuti kamarát, chuti? Dobre. Tak dobrú chuť. Ďakujeme. Dobrú chuť. Teraz každý si odloží sám, hej, nie tu niečo necháte, poďme. Vyššie. Trup. Ale zaháňujú sa policajti, môžu utiec. Neďajte si. Čo to ukáž? Je Tomáš. Aj sem. No deň. Po šoférovaniu. To je Tomáš Pavlo, to je. Tomáš! Nie na chlape. Joj. No. Ez kicsoda? Akkor átfúrod csak így valami ízében, így bedül az egész. Christopher csak arra figyel, hogy legyen otthon izé. Mihály. Paszka. Minden se volt. Ja, hogy paszka az minden. Valami nem kell volt. Na, utolsó nap, igaz? Mamma, még csinálok-e versenyt? Mit? Versenyt még csináljuk? Hát én figyelj, nekem mindig van boka, de én ma úgy megyek, hogy ma utolsó nap. Nem úgy, azt sosem nem szabad mondani, utolsó. Nem utolsó értem, az a- hogy most izé utolsó, Ave Maria. Utolsó nap, nem utolsó. de utolsó. Hát 5. nap. Hétfő, kedsző, csütörtök, péntek. 5. nap és a ma 6-on otthon lesz, azért. Úgy értettem. Laci, 5. napon van. jössz jövőre is? Ám fura, mindig seggel, és akkor a térden part. Hát ez tényleg. De az azért van, mert a térgyed a seggedből nőtt ki. Prosím? Nízka sa. Spolužiteľ Strehan hovoril, že prišiel, keď bolo 37, prišiel, že už by sme sa mohli obliekať. Hej? No. Tak dobre, tak sa choďte lyžovať. No dobre. Vadnál van. Azt tudom, hogy egyébként akkor adtam. Irányát az a csintán. Kinél van a tea? Ma megint ott vertél. De, az, Tudod, Mária, jó gyerek vagy. de azért mondtam Mário, akkor te is öltözködhetsz, te is otten hallható. Csak Mário. Csak Máriót mondtam. 9 csak? No, či 9. Akkor én rosszul hallottam. Azt mondom, 9. Igen? 9. Akkor bocsánat. Vítajte. Ja už som tu od rána od 5. Už som vyčistil som tu trať, všetko. Všetko v poriadku, kontrola spravená. Áno.
riadne dozadu, na jednu stranu takto. Nejakom dole. Je to veľmi zadovateľné, tak treba dať pozor. Keď už bude každý hore vyskúšané na nohu. Poď bližšie teraz už. Poď ešte bližšie, ešte. A už teraz tam, nastúpiš tam, takom dozadu, hej. Pozeráš sa vzadu, hodíš to medzi one, hodíš to medzi nohy, pekne. A ideš. Dobre, super, drž rovnováhu. Poď vedieť nejaké dady. Figyelj, fog meg. Abban, nem hagyja. Jobban megy odébb, úgy. Valami szépen, egyenesedjen a lábad, mert mindjárt térre van. De indítes. Ez baj. Nem baj. Ezt most elengedjük. Na, Pityu. Nem menjen a szívért, nem, hova még? Vissza. Úgy. Na, a botokat egy vizét, nézd hátra. Mert te jó lesz. Be a lábad közé. Ez az. Integesse kamerába! Hát de mit csinálta? Resti, kell mindig figyelni, mert koncentrálni kell. Nem ramítsz a pályára, az útra. No. Takže. Hej. Laci spadol. On nepríde, hore.
Otočíme do pana instruktora. Už to bylo dobré. No, oddychnutý. Výborně, najlepší sněh teraz dneska. Velmi fantastický. Velmi to bylo. Poďme na obed. A kartky. Go. Chcete vedieť kúzlo? No chcem. Ale vy upratujete. Nie. Obed číslo 5. Orbi, joj, se vás. Děre. Ty lek. Hej, ak ste to zabudol jednu tú najdôležitejšiu vec pýtať. Sadnite. Tí deviatáci sa nemusíte odrývať, ale vy ostatní. Chceli by ste vy vlastne senka aj na budúci rok vymáči prísť, či nie? Áno. Z tejto strany. Áno. Dobre. Tak môžete ísť. Takže, posledný, hej. Tak to dobrý. Takže, to je tu deviaták. Ja nie. Nikto? Ja. Hej, tak ty už zajtra, na budúci rok neprídeš. Ani my nikto neprídeme. Prečo? Bo nemôžno. Máme zákaz. Ja hej, tak vy ste boli tí oni. Teroristi na zákaz. Banda teroristov, hej. Ja my sme banda debil. Veru. Hovor za seba. Ja môžem tu spíš, more na pastie, čo ideš sa hovoriť, čo môžem. Ja som sa aj bol neľašol. Níba, páčka, nie je spať, lebo ma naletuje. To ozaj tak, hej. Dnes po celú noc za to, že sa bavil na pastie. Ja som nespal. Tak určite nespal za to, že ťa na pastie. Ja som furt spal, takže to je... No dobre, čaute, držte sa. A nehrali sme karty. Ale dávam odber na ne. Jasné. Bareful, nezabudnite, bareful. Mám napísané mobil. Čaute. Môžem? Ja tak sorry, nič som nevidel. Tak to vystrihnem potom, dobre? No, tak čaute kočky. Vy ste všetky deviatáčky? To nie. Ja mám 3. Ty iba, hej? Tak možno, že na budúci rok sa vidíme. Iba my 3. Ja iba 3, a to není deviatáčka? Tak čaute, hej, čaute, držte sa. Tu je zamilovaný pár. Ukážte sa. Kiko! Idem! To ako dajte si pusu. No dobre. Ukáž nám kus, vyberte si kartu. Poďme makaje. Zelený král. Nie, červený král. To ako si vedia. Dobrý je tento. Dobrý. Ako kľúci? Tak o rok sa vidíme. Prídete? Dobre. Čaute, nezabudnite Bareful, tam môžete pozrieť videa. Dobre. Hej, Bareful. Na YouTube aj na Facebooku, tam mám stránku Bareful. Čaute. Čaute, Sevastov, čau. Stretneme sa. Hello my guys. Na budúci rok stretneme, hej? Žijeme taký. No, čus. Rozlúčkové video. Ahojte, stretneme sa o rok. Vy ste deviatáčky alebo osmačky? Šiestáčka, dobre. No. Ty si deviatáčka? No dobre, tak na budúci rok sa nevidíme. Ale možno sa vidíme. Možno niekde, hej no.
A na Facebooku. Hej, a nezabudnite Barefool stránka pohľadať, ja som všade Barefool a na YouTube aj na Facebooku. Takže potom môžete pozerať, tam mám dobré videá. Tam, no, ideme domov, Deníčania, poďte. No, už ideme, no, takže... A my ešte hráme karty. Nie, poďte, takže... Môžete dať pusu na rozlúčku, ak chcete. Vypnem kameru. I can't find my way back to you make amends with the demons you've been. Dievčatá sú kde? Boli ste? I can't regret leaving you alone. Vado verso. Jaj, takadán csúnya pofáról. Szevasz. Szia.